Volám sa Richard Feďko a pôvodne som z Košíc. A v 92. roku som ešte počas strednej školy odišiel ako výmenný študent do Spojených štátov, konkrétne do Oklahomy. Po mnohých rokoch, asi po 7 rokoch v Oklahome, som si v podstate uvedomil, že tam asi z tých Spojených štátov ostanem asi navždy. Potom som sa v roku 2002 presťahoval po tých dvojičkách do New Yorku. Pôsobil som tam v podstate posledných 14 rokov som pôsobil ako equity analyst, ktorý analyzoval firmy kotované na burzách ako Google, Akamai, Yahoo, Facebook a podobne. Našimi klientmi boli investičné inštitúcie ako podielové fondy, penzijné fondy, hedge fondy a iní asset manažery, ktorí sme v podstate ako investičná banka a brokerská firma sme im radili, do ktorých akcií sa oplatí investovať. Na Slovensko som sa vrátil pred asi 3 mesiacmi. Úprimne povedané, po 22 rokoch v Spojených štátoch som na Slovensko ako vôbec neuvažoval, ale o to viac milé bola príležitosť, ktorá sa naskytla, keď ma oslovil Michal Kováč z organizácie Leaf. Táto príležitosť je skutočne unikátna, ktorá myslím, že ani v New Yorku by sa mi nenaskytla. A to je teda vybudovať nový investičný fond a skutočne tá príležitosť byť pri úplných začiatkoch tohto fondu. To je skutočne výzva a kvôli tomu som sa viac menej vrátil. Samozrejme, niektoré veci v New Yorku mi budú chýbať. A na druhej strane, za tých 3 mesiace, čo som tu, som veľmi spokojný s mnohými vecami, ktoré myslím, že majú aj výhody. To znamená, stráviť menej času v zápchách a v podstate mám viac času na mnohé koníčky, aj športové a iné. Mnohí ľudia, myslím, že ktorí strávili a dodnes žijú v Spojených štátoch, tak majú určite nejaké možno, že skreslené predstavy o pomeroch na Slovensku. Myslím, že aj ja som mal určite nejaké obavy, čo sa týka tej korupcie, ktorá tu možno vládne aj dodnes, čo sa týka tých pracovných možností, ktoré možno, že si myslím, že nie sú, ale dokonca, ako ja som zistil, že sú. Myslím, že ľudia sú tu čo pracovne a profesionálne fakt na vysokej úrovni. Mnohí študovali v zahraničí, mnohí pôsobili v zahraničí mnohé roky. A obával som sa aj takých vecí ako kvalita zdravotníctva, a potom tá byrokracia na úradoch, ale opäť hovorím, zatiaľ za tie 3 mesiace mám veľmi príjemné skúsenosti, že sa to Slovensko fakt za tých 22 rokov, čo som bol preč, postúpilo na úplne inú úroveň.